Prišla a opýtala sa ma, že Sári, ale ty vieš, že môžeš zomrieť? Prešla som si poruchou príjmu potravy, teda konkrétne anorexiou. Vtedy moje telo bolo krehké, kosť a koža, ja som mala 35 kg, takže zo mňa ostala iba taká troska. Ubližovala si sebe, ubližovala si aj niekomu inému tým? Celej rodine. Tak človek vie vtedy veľmi dobre klamať. A ja by som ťa reálne presvedčila, že ja som to jedla. No, tak som začala navštevovať psychológa, neskôr teda aj psychiatra. Všetko bolo sprevádzané každodenným vážením. Keď pozerala, čo si balím na 10, samozrejme, že ja som to 10 nejedla. Povedať bulimiou a anorexiou. Že aký je medzi tým rozdiel? Kedy som si našla trénera tuto v Seredi vo fitku, Braňa Hubináka, a ja som sa ako keby týrala tým, že ja teraz sa nenajem. Čiže je to problém aj mužský? Áno, áno. Potom je napríklad ešte, že bigorexia. Dá sa z toho vyliečiť? Fyzicky áno, ale mentálne